Už se blížíme na Hvězdopádový ostrovy. Jak vzrušující. Budú tam aj chaosné emeraldy, že? Už sa neviem dočkať toho môjho. Soniku, musí vždycky stát tam nahoře? Hej, stále lepšie ako cestovať z Frontier Airlines, však? Tails? Amy? Vyzerá to, že som z toho vyviazol sám. Čokoľvek to bolo. Wee! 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 Ah! Wow, pozri sa na tie placáky! Wow, anime týpka! Musíš odísť. Čo? Choď preč. OK, veď tu ani byť nechcem. Tak odíď. Veď OK, len povedz jak. Nič ti nepoviem. Ty si môj nepriateľ. Prečo? Lebo spôsobuješ násilie. Veď ono to zautočilo. Ty ma znechucuješ. Veď ja aj ukážem, kto tu spôsobuje násilie. Nie. Poď sem, ty pichľavá piča. Klasické násilie. Bože, zaujímavé, čo sa tu kurva deje. Amy! Počuješ ma, Amy? Soniku, dole je tlačítko tuto oddaný. Amy, jak odídem? Neznášam to tu. To tlačítko zamrdaný. Toto nie je čas byť vnútri nejakej divnej gule, Amy. Ja nevydržám vôbec. Nemôžem urobiť nič. Môže to tu byť ešte horšie? Kamarát pichľavej piče? Au! Takže, šance proti mne sú nulové. Potrebujem viac energie poraziť dačo jak tamto. Jak mám do riči získať viac energie tu v okolí? Som rád, že sú tu všetky tie chaotické emeraldy v okolí. Tak kde je tá veľká zubatá mrcha? Čo? Ó, nie, to sú tie robotické veci? Nehovor, že on tu je tiež. Pročištěný se venku. Dostate mě odsud. Neviem vás bezpečne odstrániť z kyberpriestoru. Nachádzate sa na blockchaine. Co? Blockchainy sú digitálne a nemenné účtovné knihy distribuované uzly peer-to-peer siete. Co? Hej, ty! Už mám plné zuby tvojej chladničkovej vyzerajúcej prdele. Super Go Emeraldy čas! O áno, cítim násilie prúdi v mojich žilách. Ja... Nie. Jeba to. Viem, čo mám urobiť.